Vážení priatelia, vitajte v televíznych správach TV Vevo. Aktuálne správy sa vám vysielajú zo Slovenska a z celého sveta. Vítajte v miestnej obci Sady nad Torisou, kde sa nachádza jedno z viacerých detských domovov. Jedného z nich máme klienta, ktorý je z detského domova Nižná Kamenica. Dobrý deň, ako sa voláte? Patrik Godla. Ako dlho ste v miestnom detskom domove? Od malička. Čo vám detský domov donáša? Dodávam. Dodávam. Starostlivosť. Uh-huh. Po okončení detského domova čo plánujete? Domov na polcestu. Detský domov sú deti, ktoré sú spečatené a sú opustené bez rodín. Mnohí z detí stratili svojich rodičov, lásku, trpezlivosť. A preto sú umiestnení v týchto zariadeniach, kde tieto zariadenia pomáhajú týmto detím zmieniť život. Dobrý deň, vítajte v detskom domove. Ja z jednoviacerých som riaditeľka detského domova Nižná Kamenica. Momentálne máme tu umiestnených klientov, ktorí sú tiež v detskom dome, ale náš detský dom sa snaží vytvoriť prostredie aj pre domov na polceste, kde vlastne títo klienti, keď odídu z detského domova, nechceme ich odraňať do iných zariadení, ale ani inde, ale chceme ich zariadiť do... Na to, Andrej, televízia, Vevo.